Dobrý večer z Brna, milí diváci. Ej kámošu, pokazil si posraný spotky, do prdele narvu ti flašku od vodky, žeru bobky od roky a piju blitky od pitvy, prokalím litry, když kalím piva po litry, budou co si moje o tom nerozhodnou karty, budu stříkat narty, pěsně hodině party, po pár ti vystavím parte, pozerante, sodomá karte, boha, občas do února, sedeme boha, vypadají ze zora, Ježíše zabila plynová komora, hrobka, piva, sodomá komora. Honím si čuráka u jezdího porna, pomalu se mrtvolema plní hladomorna, na dávku mrtky už čeká Aziatka, honím si čuráka a sleduju přitom jatka. Tak mi to snad necháš, ne, ty vole, do píčí, vole, já ti nechám metrovou a ty mě centák, vole, ti mrdá, ne, do hajzlu, vole. Drogy jsou dobré, drogy jsou fajn. Takú malú oslavičku v práci, riaditeľovi sa narodil syn, tak sme to tak oslávili. No, na úvod sme si dali taký malý aperitív, potom sme si dali hlavné jedlo, bol to moravský bravčový vrabec s knedlíčkom zemiakovým. Potom som si dal jedno pivo, ale nejako mi nesadlo, tak som sa vrátil späť k tomu jedlu. Dal som si pre zmenu špenátik s mesičkom a s knedlíčkom zemiakovým, ale ani to mi neurobilo dobre, tak som sa vrátil opäť k tomu pivu a dal som si jednu becherovku, aby to lepšie vytrávilo. No a potom som zistil, že vlastne som zase hladný. No tak som si dal ďalšie jedlo, tentokrát to bolo lečo s klobáskou výbornou a potom som si dal šľahačku a potom som si dal mrkvičkový šalátik. Ale neurobilo mi to dajako zrovna dobre. Vrátil som sa opäť zase k tomu pivu a dal som si jedno alebo dve piva, potom som skúsil opäť becherovku kvôli esencii, nakoniec som sa vrátil zase k pivu, zase k becherovke, k pivu, k becherovke, no nakoniec som sa tak ožral, až som sa poblil. kámošu, pokazil si posraný spotky, do prdele narvu ti flašku od vodky, žeru bobky od roky a piju blitky od pitvy, prokalím litry, když kalím piva po litry, budou co si moje o tom nerozhodnou karty, budu stříkat narty, pěsně hodině party, po pár ti vystavím parte, pozerante, sodomá karte.
Tu étais, aime-moi, prends-moi dans tes bras, et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps, et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, non, personne ne m'a touché. La cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. La cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Et si tu m'abandonnes, et si tu m'abandonnes, et si tu m'abandonnes, et si tu m'abandonnes. La cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. T'as vu mes paroles quand je t'ai parlé d'eux, t'as vu mes parents, t'as vu mes paroles. Moi et mon frère étions heureux, si tellement heureux. Un jour le feu a pris nos hommes, parce que d'autres l'ont décidé. Des gringos tapent dans la cage, on sacrifie des destinées. Un jour le feu a pris nos hommes, parce que d'autres l'ont décidé. Des gringos tapent dans la cage, on sacrifie des destinées. La cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami.